Myslím, že počas celého zápasu sme boli viac jak vyrovnaným súperom a na gólové šance sme vyhrali. Pán tréner, mohli ste si prijať krajšiu ostrú reprezentačnú premiéru ako víťazstvo na horúcej pôde v Bosne a Hercegovine? Tak samozrejme, je čo ešte zlepšovať, ale chlapci ukázali, že majú obrovský potenciál a keď sa dajú dokopy, ešte viac stĺmia a budú jednotní a budú si navzájom fandiť, jeden druhého si vážiť, myslím, že s touto generáciou sa dá ju v budúcnosti ešte dosiahnuť dobré výsledky. Po prípravnom zápase v Rumunsku ste príliš nechceli hodnotiť individuálne výkony. Môžete niekoho vyzdvihnúť dnes, alebo sa to rovnako podľa vás nehodí? Nehodí sa to. Po dnešnom zápase určite nie, lebo to bol kolektívny výkon a ja si myslím, že tam nebola slabina. Domov pocestujete s fantastickým výsledkom, o 4 dní nás čaká odveta v Žiline. Čo pred týmto zápasom? Ukázalo sa, že dokážeme zdolať tohto supera a stále tým živiť šancu na prípadný postup do Brazílie. Všeliak počítam zľava, správa, nejak mi to nevychádza. Čiže nemáme to vo svojich rukách. Nemáme to vo svojich rukách, ale každý medzištátny zápas je dôležitý. K tomu sa pripravíme, aj k ďalšiemu zápasu sa zodpovedne pripravíme. Dnes sme ich zaskočili a nerad by som bol, aby oni nás doma zaskočili. Pán tréner, budem držať palce v ďalších zápasoch. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. No a ja už teraz pri mikrofóne pomaly, ale isto. Ďakujem pekne všetko. Ďakujem. A ja už pomaly,